Tak bolo to ťažko, lebo Hradec výborne korčuloval a bránil stredné pásmo. Prvý tretien sme dali dva góly, čo nás prožilo a sme radi, že sme to dotiahli do víťazného konca, lebo bolo to ešte pred koncom dosť také napínavé a dali sme nakoniec dva góly tam a sa to uklidnilo. Tak ja som vedel, že keď mu prídam, že budem mať hat-trick a určite som mu chcel prihrať a to je jedno to dá gól. V tejto situácii je lepšie, keď dá on hat-trick. A ja verím, že už proste sa nám to zlomí. Doma všetko vyhrávame a vonku prehrávame. Tak ja verím, že od Slavie už sa to zmení. Na druhou stranu ten první utkání bude se Slaví, proti kterém se vám letos daří. No, tak to nezakrikneme, dúfam, že tam vyhráme.